Something happened that I was not expecting. Wow, I met this guy I think I'm really interested in. Celkom pekná, akože síce nie je môj typ. Moja prvá myšlienka bola, aká žena môže žiť s takýmto mužom. A ja som plakala a on to ani nevnímal. Čo teraz, keby som to skončil? Vyzeralo to, že už naozaj nie je cesty späť. If something is forgiven, is forgiven. Ooh, getting a bit emotional now. Mm-hmm.